Ahoj! Som skutočne rada, že ťa opäť vidím. Ako sa ti dnes darí? Dúfam, že ti je dobre a že máš vynikajúce zdravie. A keď už sme pri tom, stavím sa, že budeš súhlasiť, že tvoje zdravie je zďaleka najdôležitejší aspekt tvojho života. A som si istá, že je to rovnako dôležité pre tvoju rodinu a tiež pre tvojich milovaných. Koniec koncov, zdravie je život. Súhlasíš? Dobre, myslela som si. Vy ste urobili výborné rozhodnutie, aby ste vykonali tento nasledujúci krok a zistili viac o jednoduchej zmene, ktorú môžete vykonať práve teraz. Chcem sa s vami podeliť o niečo, čo môžete jednoducho vykonať. Ale najskôr pozrime sa na niekoľko faktov od Svetovej zdravotníckej organizácie. Správa o svetovom zdraví z roku 2002 detailne popisuje, ako vo väčšine krajín pôsobí niekoľko hlavných rizikových faktorov na množstvo z našich zdravotných výziev v súčasnosti. Pri neprenosných ochoreniach patrí medzi najdôležitejšie riziká vysoký krvný tlak, vysoké koncentrácie cholesterolu v krvi, nedostatočná konzumácia ovocia a zeleniny, obezita, fyzická neaktívnosť a používanie tabakových výrobkov. 5 z týchto rizikových faktorov úzko súvisí s diétou a fyzickou aktivitou. Svetová zdravotnícka organizácia vo svojej globálnej stratégii na rok 2004 uviedla nasledujúce odporúčania pre diétu. Po prvé, dosiahnutie energetickej rovnováhy a zdravej hmotnosti. Po druhé, obmedzenie prísunu energie z celkových tukov a prechod z konzumácie tukov od nasýtených na nenasýtené tuky. Po tretie, obmedzenie prísunu voľných cukrov. Po štvrté, zvýšenie konzumácie ovocia a zeleniny. A v ich odporúčaniach pre fyzickú aktivitu Svetová zdravotnícka organizácia uviedla, že dospelé osoby vo veku 18 až 64 rokov by mali v rámci týždňa vykonávať minimálne 150 minút fyzickej aktivity v podobe stredne obťažného aerobiku. To je menej ako 30 minút za deň. To znie rozumne však? Je to pravda, že len 30 minút dennej aktivity, dokonca chôdze, bude mať značný, pozitívny vplyv na vaše zdravie. A dnes je najlepší čas na začiatok. Všetci to vieme, ale čo preto robíme? Vaša diéta je tak jednoducho v rámci vašej kontroly. Ale skutočne máte kontrolu? Pravdaže, radi by sme mali kontrolu však? A robili veci, ktoré podporujú dobré zdravie. Hlavne vtedy, ak by existoval jednoduchý spôsob na uskutočnenie zmeny. Napríklad pridaním silnejšieho ovocia a výživových prvkov z rastlín do svojej diéty, u ktorých sa vedecky preukázalo, že prispievajú k vášmu zdraviu. Takže úplne jednoducho je to podstatne jednoduchšie, ako si myslíte. Matka príroda má niekoľko prekrásnych darov, o ktoré sa s nami podelí a delí sa čoraz o viac každý deň. Avšak dokonca aj v prírode a v prírodných prísadách sa nevytvára všetko rovnomerne. Takže to, čo by ste mali hľadať, sú čisté, prírodné a vysoko kvalitné prísady z nedotknutých prostredí. A rada by som sa podelila o to, aké ľahké je uskutočniť jednoduchú zmenu, ktorá spolu s bežnou fyzickou aktivitou zaistí rozdiel. Teraz poďme preskúmať niektoré kľúčové prísady, ktoré môžete jednoducho pridať do svojej každodennej diéty, ako napríklad divoké aliašské čučoriedky, plody goji, aloe vera, rastlina noni z južného Pacifiku, semiačky hrozna, granátové jablko, hrozno odrody Concord a mnohé ďalšie. Tieto rastliny vám zaistia pôsobivý zoznam výživových doplnkov s vedecky preukázanými prínosmi pre zdravie, ako napríklad vitamín A, vitamín D a vitamín B12.
Všetky z nich podporujú normálne fungovanie imunitného systému podľa Európskej smernice pre schválené zdravotné tvrdenie. Tieto EU normy uvádzajú tiež nasledovné. Vitamín A tiež prispieva k normálnemu metabolizmu železa. Vitamín D tiež prispieva k zachovávaniu normálneho stavu kostí, zubov a funkcie svalov. A vitamín B12 tiež prispieva k normálnemu metabolizmu, získavania energie, normálnemu fungovaniu nervového systému a k psychologickej funkcii a zohráva úlohu v procese delenia buniek. Potom sa tu nachádza niacín, riboflavín a vitamín B6. Všetky tri uvedené prispievajú k zníženiu pocitu únavy a vyčerpania. Som si istá, že poznáte niekoho, kto by to využil práve teraz, a to na zníženie pocitu únavy a vyčerpania, však? Tiež tu máme tiamín a pantotenickú kyselinu. Oboje podporujú udržovanie normálneho mentálneho výkonu. A pokračujme vitamínom E. Určite ste už počuli o dôležitosti vitamínu E. Prispieva k ochrane buniek pred oxidatívnym stresom. Takže sa uistite, že si každý deň zabezpečíte najlepší možný prísun vysokokvalitného vitamínu E. Práve teraz ste počuli o odporúčaní Svetovej zdravotníckej organizácie o prechode z prijímania tukov na zdravšie tuky. Omega-3 obsahuje esenciálne mastné kyseliny DHA a EPA, ktoré vaše telo nedokáže vyprodukovať samo. Musia byť súčasťou vašej každodennej diéty. Podľa smernice EÚ DHA podporuje udržovanie normálneho fungovania mozgu a zraku. A EPA prispieva k normálnej funkcii srdca. Môžete objaviť ešte o mnoho viac. Ale viete, ako jednoducho zahrnúť všetky z týchto prísad do vašej každodennej diéty? Aká je vaša odpoveď? Áno? Alebo nie? Zdá sa, že nie každý vie, čo robiť. Ale práve teraz vy robíte, čo môžete, aby ste to zmenili. Ak sú vedomosti silou, potom určite vedomosti o zdraví sa rovnajú získaniu moci nad vašim vlastným zdravím. Ale nazdávam sa, že ste to uhádli. Musíte s tým niečo robiť, však? Je to použitie týchto znalostí, ktoré určujú hodnotu, ktorú dosiahnete. Takže súčasne s vyzbrojením sa najlepšími možnými informáciami o zdraví, ako na svete nájdete perfektný spôsob na získanie týchto výživových doplnkov a iných do svojej každodennej diéty? Ako môžete naplno využiť tieto zdravé, prírodné prísady, ktoré predstavujú čistú prírodu vo svojej najlepšej stránke? Nuž, existuje tu jednoduchý spôsob. Trojuholník zdravia Kajány. Trojuholník zdravia Kajány využíva základnú silu, ktorá sa nachádza v týchto jedlách tak, že využíva to najlepšie, čo matka príroda ponúka a dáva to vám v univerzálnom riešení. Produkty s vysokým vplyvom značky Kajány sú založené na najmodernejšej vede a vyživovaní. Každá z týchto prísad je podložená významnými údajmi tretích strán a vedeckými podkladmi a potvrdená európskymi zdravotnými konštatovaniami. Tu je prehľad trojuholníka zdravia značky Kajány, ktorý môžete každý deň využívať. Kajány Sunrise, tekutý doplnok výživy s vynikajúcou chuťou. Tak ľahko sa užíva a je naplnený silou divokej aliašskej čučoriedky a 9 dodatočne ručne vyberanými ovociami a pôsobivou zmesou vitamínov a minerálov. Kajány Sunrise vám zabezpečí príval rannej energie, aby ste začali svoj deň. Kajány Nitro FX pridáva kvapku dodatočnej vitality do vášho dňa. Kajány Nitro FX, ktoré má čerstvú chuť mäty,
obsahuje extrémne účinný extrakt z ovocia nony, ktoré sa cení už mnoho generácií a môže sa užívať počas dňa. Kajani Sunset. Exkluzívne zmiešané s patentovaným vzorcom vitamínu E získaného z tropických semiačok anato, skombinovaných s divokým aliašským lososom Sockeye, ktorý predstavuje jeden z najčistejších zdrojov omega-3 na planéte. Užívajte Kajani Sunset každý večer a využite výhody vitamínu E, ktorý prispieva k ochrane buniek pred oxidatívnym stresom v kombinácii s dobre známymi mastnými kyselinami EPA a DHA omega-3. Teraz, čo ak by ste si mohli podarovať sám seba? S jednoduchým spôsobom uskutočnenia zmeny a pridať tieto prísady do svojej každodennej diéty? Akú by to malo pre vás cenu? 5 eur denne? 15 eur denne? Možno dokonca viac? Udržovanie svojho zdravia je neoceniteľné. Koľko míňate na svoje zdravotné potreby práve teraz? Za neprevyšujúcu cenu obyčajne pripraveného jedla denne teraz môžete uskutočniť zmenu a prispieť k udržovaniu svojho zdravia každý deň. Takže zašlite svoju objednávku ešte dnes a užívajte produkty trojuholníka zdravia Kajani počas 30 dní so 100% zárukou vrátenia peňazí. Presne tak, iba ich vyskúšajte bez rizika a presvedčte sa o tom sami. A presne ako môžeme povedať také odvážne tvrdenie? Pretože naše produkty sú efektívne, odskúšané, podložené vedou a využili vynikajúcu silu matky prírody. Divoká aliašská čučorietka, plody goji, aloe vera, granátové jablko a omnoho viac vynikajúcich prísad. Tak prečo sa uspokojiť s čímkoľvek horším ako s prémiovou kvalitou? V skutočnosti sme si tak istí, že budete spokojní s trojuholníkom zdravia Kajani, že v prípade, ak nebudete, vrátime vám vaše peniaze. Nie je v tom žiadne riziko, len obrovská hodnota a prínosy pre vás, keď si vyberiete trojuholník zdravia Kajani ešte dnes. Získajte kontrolu nad vaším každodenným užívaním kľúčových výživových prvkov a nad pocitom zdravia. Vyberte si, že uskutočníte túto jednoduchú zmenu teraz. Je to jednoduché urobiť zmenu s trojuholníkom zdravia Kajani. Nezabúdajte, ak nie ste úplne spokojní s výsledkami, okamžite vám vrátime peniaze. A to všetky, bez akýchkoľvek otázok. Kliknite na prepojenie teraz a vyberte si možnosť, ktorá je presne pre vás. Urobte to teraz. Každý jeden deň pocítite výhody trojuholníka zdravia od spoločnosti Kajani. Len sa teraz rozhodnite. Kliknite sem teraz.